Vítame vás pri našej pravidelnej relácii. Som rád, že sa opäť stretávame pri zostrihu zo pár vydarených športových podujatí. Hokejistom sa v druhej lige nepodarilo dosiahnuť štvrtú výhru. V zápase s Budapešťou to mali dobre naštartované, no vo finiši im chýbali aj sily a prehrali o 2 góly. Posúďte sami. V 12. kole druhej hokejovej ligy v skupine B sa stretli družstva z chvosta tabuľky. HK Bardejov v bielých dresoch prehral s hokejklubom Budapešť 4-6. Tentoraz sa domácim vydarila ako tak prvá tretina. Po nevyužitých presilovkách Baranok dal vedúci gól. Aj po prvej prestávke to vyzeralo nádejne. Aj keď Naď vyrovnával, no Leštišin získal vedenie opäť. Odry zrovnal skóre na 2-2. Lenže Leštišin sa nedal a po dvoch tretinách bolo 3-2. V tej záverečnej už domáci nestačili na rýchlejších a kombinačne zdatnejších maďarských útočníkov. Fülöp vyrovnával a Fodor otočil výsledok na 3-4. Konečne sa presadil Renčok a bolo povzbudivých 4-4. No Luč i Baranok svoje šance nepremenili a brankár Tomaščík nestačil hasiť chyby v defenzíve. Prehre sa zabrániť nedalo. Čakal sa dnes trošku iný výsledok, že? No, čakali sme, chceli už konečne zabudovať. Snažili sme sa, dve tretiny nám to išlo, skoro do konca zápasu. Dávame si vlastné góly. Zase sme si dali gól 2 minúty pred koncom po našej úplnej veľkej chybe. Gól 2-0 a už 5-4 do prázdnej brány, to už sa nič nerieši. Čo je to v tej obrane, že nedokážeme dobre riešiť situácie a potom z toho dostávame góly? Z čoho plynú tie chyby? Chlapci niektorí dlho už nehrali hokej a preto asi ešte nemajú tú takú prax zápasovú, že by vydržali v tom tlaku a hlavne, že by vyhadzovali tie puky, tak ako by mali, lebo na konci zápasu hodím toho mantinela, končím. Ale chlapci chcú ešte hrať, rozohrávať a vtedy to viazne a dostávame góly vtedy. V závere silnejší na korčuliach i puku Maďari pečatili výhru 2 gólmi. Posledný do prázdnej brány. Ich trénerom je Bratislavčan. Takto približil účasť v našej súťaži. Kedy a ako vznikla tá myšlienka, aby tento klub hral v našej tretej slovenskej súťaži? Tak tento klub má maďarskú tradíciu iba 7 rokov a momentálne vyrastajú mladí chlapci, ktorí už dosahujú vek juniorov a mužov. Takže nakoľko, aby mali kde pokračovať hokejom, tak sa vymyslela takáto alternatíva, že tí mladší hráči budú hrať našu druhú ligu. Je to prínosom pre tento klub a pre vás samozrejme? No určite je to pre tých chlapcov prínos, lebo doma by nemali kde hrať na tú MOL ligu, čo sa hraje v Maďarsku, ešte výkonnosti nemajú. A keďže študujú, je pre nich výhodou, že môžu ráno trénovať, máme tréningy ráno 7.30, potom sa môžu venovať škole, takže do budúcna možno budú hrať domácu najvyššiu súťaž. Čo povede na celú tú druhú ligu Slovensku v tej skupine Východ? Tak musím povedať, že to má veľmi dobrú úroveň. Ako niektoré zápasy možno sú lepšie ako prvoligové. Je smutné, že prvá liga má iba 9 musiev. Prvá liga podľa mňa by mala mať minimálne 12, táto druhá liga má momentálne 20. Určite mužstva, ktoré majú tradíciu, tak ako minulý rok Bardejov, Umenné a neviem, kto tam ešte hrá, Bratislava sa momentálne prihlásila, Piešťany, Senica, to by všetko malo hrať podľa mňa prvú ligu. Domáci, aj keď nastúpili takmer v kompletnej zostave, šéf klubu netajil sklamanie. Čo poviete na doterajší priebeh súťaže, na vystúpenie vášho mužstva, amatérskeho mužstva, ktorému sa trošku darí, viac sa nedarí? No, keď sme išli do súťaží, tak sme nevedeli absolútne, jaká je asi úroveň tej druhej ligy, ale po čase, po každom zápase sme zistili, že každé mužstvo je na určitej úrovni a tá druhá liga má skutočne veľmi dobrú úroveň. Sú mužstva, ktorí hrajú, hráči, ktorí hrali aj najvyššiu súťaž, prvú ligu a tak. A my hráme len čiste s našimi hráčmi, lebo tak sme si povedali na začiatok, že začneme úplne s našimi hráčmi. No a preto to aj trochu tak vyzerá, lebo väčšina tých chlapcov, vieme sami, hej, hrali len tu s partiami a tak. Niektorí nehrali aj 10 rokov hokej si ako súťažne, lebo hrávali, ale len tu, hej, že tie partie si chodili zahrať. A to trvá dosť dlhú dobu, kým sa dostane do toho herného systému a hlavne
do tej hernej disciplíny, lebo aj dneska môžem si tak povedať, aj tvrdím trochu, že rozhodla tá herná disciplína, že hráči nedodržiavali dokonca to, čo sme si povedali, že preto sme dostali aj nejaké zbytočné góly. No a tým pádom už padá psychicky aj ten výkon mužstva jedno s druhým. Dá sa povedať, že v tej hernej disciplíne sme prepadli najmä v obranných činnostiach. Tam to súper využil na 100%. No, tak to sa stáva a veľakrát skoro v každom zápase im hovorím, lebo je to všetko v hlavách. Stále im hovorím, že chlapci, pokiaľ si to nedáte do hlavy, že dozadu musíš, dopredu môžeš, tak ťažko potom sa budeme dostávať do takých situácií, aby sme tie zápasy vyhrávali. Majstrovská futbalová sezóna definitívne skončila záverečnými duelmi. Muži Partizana Bardejov vyhrali v Lipanoch, no viac nás zaujímali výsledky mládeže. Dorastenci žiaci akoby zabúdali dávať góly a bodovať. Futbalová mládež Partizana Bardejov v prvej lige dorastencov 13. kolom uzavrela prvoligovú jesennú časť. Starší 19-roční dorastenci v modrých dresoch vyhrali nad Senicou najtesnejším rozdielom 1-0. O zisk cenných 3 bodov sa presným zakončením postaral Géci po prestávke. V závere mohol zvýšiť druhým gólom, no mieril len do žrde. Na upokojenie tu boli aj ďalšie dobré príležitosti, no aj hostia v koncovke pridali, lenže domáceho brankára Pilara sa im nepodarilo prekonať. Je to len štvrtá výhra Partizana v súťaži. Nepodržali ich mladší 17-roční dorastenci, ktorí o zotrvaní v súťaži tvoria spoločnú tabuľku. V Senici podľahli po výsledku 3-0, čo bola ich 7. prehra. 16-roční, rovnako v Senici, výrazne nestačili s dychom a prehrali 4-0. Doteraz vyhrali len jeden zápas. Dorastenci odmetnú čas odštartujú 11. marca. V skupinovej prvej líge 15-roční chlapci remizovali v Stropkove bez gólov. V 12-člennej základnej časti 4-krát vyhrali a 7-krát prehrali. Aj v tejto súťaži žiakov po zimnej prestávke začne odveta až v marci. V druhej najvyššej súťaži hokejových dorastencov sa blíži koniec základnej časti. O prvenstvo v skupine si mladí Bardejovčania poradili s Breznom až po samostatných nájazdoch. Hokejoví dorastenci Bardejova v bielých dresoch z klubu HC Mládež sú na najlepšej ceste skončiť v základnej časti v C skupine na prvom mieste. Po výhre v Lučenci a v Humennom v pomere 12-2 sa stretli s Breznom, nad ktorým vyhrali 5-4 po samostatných nájazdoch. V úvode boli nečakane úspešnejší hostia a po dvoch rýchlych útokoch brankár Pagač dvakrát vyťahoval puk z brány. Domáci pridali a Horňák dal kontaktný gól. Neskôr Ondis vyrovnával na 2-2 a Záhradník dal na 3-2. Domáci viedli aj 4-3 gólom Horňáka, no hostia opäť zrovnali skóre a rozhodnutie nenastalo ani v predĺžení. No v samostatných nájazdoch Petrila dal víťazný gól, aj keď len za 2 body. V čele tabuľky je Bardejov o 3 body pred Trebišovom a Breznom. Po 13 zápasoch majú nádeje HC Mládež, 10 výhier a 3 prehry. Teší aktívne skóre 96-46. Basketbalový klub Mládeže pripravuje dievčatá do prvej ligy junioriek a kadetiek. Mladšie z nich hrali doma a veru, nemajú sa čím pochváliť. V skupinovej prvej lige basketbalistiek v kategórii kadetiek sa dievčatá BKM Bardejov v bielých dresoch v dvoch zápasoch doma nedočkali víťazstva. Dokonca v sobotu prehrali s Rožňavou po trojcifernom výsledku 38-19, keď už polčas bol hrozivý za stavu 16-65. V nedeľu v športovej hale to už bol solidnejší výkon i priateľnejšia prehra. Tu sú aj naše obrázky. Bardejovčanky prehrali s Kasovou Košice 47-72. Do prestávky to bol vyrovnaný duel, keď na ukazovateli bol bodový účet 27-31.
Strata len o 4 body, presnejšie o 2 koše pre hostky. Lenže v druhej časti sa domáce dievčatá darmo radili s trénermi, zakončenie chýbalo, body pribúdali do koša Košičaniek len zriedkavo. Akurát Mirka Pekárová i Čupová dokázali presnejšie zakončiť a dali viac ako 10 bodov. Predsa len bohatšia lavička naznačuje, že do skončenia základnej časti by bolo možné ešte čo to vylepšiť nielen v basketbalovej abecede, ale najmä v atletickej príprave. Sumár dvoch výsledkov kadetiek Bardejov Rožňava 38-119 a Bardejov Kasovia Košice 47-72. Vo výsledkovom servise sa spoločne pozrieme na záverečné kolo jesenej časti skupinovej druhej futbalovej ligy i na nelichotivé postavenie hokejistov. Máme tu dva príspevky bez komentára. Futbal sa definitívne nasťahoval pod strechu športovej haly a na zimnom štadióne je čoraz viac rekreačných korčuliarov. Priatelia, tak to je naozaj všetko z našej ponuky. Tešíme sa na vaše pozvánky na športové akcie. Dovidenia o týždeň.